Čaute, tu vás víta Battlefield Gamer a dneska to bude taký ako druhý diel z Battlefieldu, pretože ten prvý diel som nepovedal, že čaute a tak, lebo som nemal už miesto v mobile, takže za to sorry veľmi a teraz pokračujeme. Sorry, ale išiel som si pre niečo, takže som potreboval kľud tú chvíľu. Dobre, a čo sa ide? Tank. A nebudem hrať WoW screen, takže tak. Vojáčikovia, bubovia. Tank ide za nimi, pozerá sa, čo dopadá. Druhý tank a lietadielko bubu, čo práve padlo na zem. Teraz mi to laglo trošku. Pozabíjajte ich. Rýchlo, zabíjajte, čistite, Headshot. Bež. Poďme. Pristáva to lietať, no nechcel by som tam takto pristať. Takto by som tam nechcel nikdy pristať, lebo to vyzerá teraz, že áno, ideme cez tento most. Takže prejdeme cez most, to preskočíme. To sa mi to pozerať, ale prečo mám túto zbraň? In the keeping, bitch. Dobré, táto zbraň strieľa. Shit. Jumpscare. Taký jumpscare. Žiaden jumpscare nebude. Oh my god. Tak možno bude. Randujem, nebude žiaden jumpscare. Battlefield. Ináč toto je Battlefield 2. Battlefield 3 by možno nešla. Hej, čo ma tu nechávate? A ja chcem ísť. Bujony. F-ko. Vezmem tam hodil granát. Verže som tam hodil granát. Ježiš, skade? Aha, stade to. OK. Hodím im tam granát. Vybušil, ale som ho ešte dostrelili. Oh my god. Tak, skočíme. Shit. Rýchlo, preč. Skryť sa. A vážne tam musíme ísť. A vážne tu mám všetko sám vystrieľať. Tak nie. Aha, to už sú naši, OK. Ja pôjdem riadiť. Nie, ja som zozadu. Oh my god. Shit. To si robíte srandu. Shit. Strieľajte lietadlá. Oh my god. Vojačikovia, bubovia vedľa. Som krivý. Oh my god. Skade? Bubovia. Teraz som sa už trafil. Ty čo spravil? Aha, to sú proti nám. Čaute. Nenastrelilo. Shit. Jak sa mi tam uhol? Tam nikto není. Dobre.
Ani tam nikdo není. Tam idú lietadla. Nejaké lietadlo by som mohol stráliť. Jedného som zobral. Shit. Oh shit. Obietky. Mau, vedľa. Tak. Super. Bam, postrieľame ich tu. Oh shit. Aleluja. Ježiš, vy bojkovia. Ja sa nebojím, viete, ja tam idem. Ja som nebojacný degeš. No, čo ideš vykupnúť? Aha. No dík. Ja to idem premontovať. Tak. Oh shit. No, to teraz. Aha. OK. Tak asi sme až dochli trošku. Aha, nedochli sme. Znamená... Dvere zničili. Oh. Shit. Kde tu ste? Tam by som nechcel padnúť. Poďte vy bojkovia. Ja sa nebojím, vidíte, a bežím. Shit. Skoro som spadol. Nechcel by som. Shit, my girl! Čo mi to sem hádže? Granát? Au. Nebudem sem hádzať granáty, ten debil. Kade teraz? Rýchlo. Aha. Ježiš, skade? Jak tam spadol stade? To je veľmi bezpečné miesto. Čo mi to tak strieľa? Blbo. Škaredo. Fuj, tak krv okolo. Shit. Poď. Áno, ja idem, ty kokso. Ježiš, ani behať nemôžem. Oh, the shit, nega. Neplecu sa za... Ja hneď to zabil. On spadol do vody. Rip. Áno, ja bežím, ježiš. To berieme. To boli náboje, to sú náboje, to zbranie. Ty čoroví. Ty nás krikámo, ty si náš sluha. A my ideme. OK, toto preskočíme, to nechcem vidieť. OK. Čo je? Oh my god. Čo to je? Počkajte. Sme vo vesmíre, jej. To je vesmír. Teraz som sa normálne zľahol. Ježiš, ja to chcem preskočiť. OK. Dobre. Shit. Dobre. Fair. Loading, takže
asi sme prešli prvú časť. OK. Takže prvú časť sa mi tak zdá, že prešli, keď nám to takto ukazovalo. A bol by som rád, keby ste túto sériu podporili lajkom, odberom, tým budem viac natáčať tieto videá. Zdieľajte, lajkujte, odoberajte a tak. Dobre, teraz som chcel povedať len. Dobre, doloadinguje sa to, alebo donačíta, hneď som tu. OK, načítalo sa to a tuto preskočím. Oh my shit. Oh nigga. To čo je? Oh my god. Tak túto druhú časť možno necháme do ďalšieho dielu. Ale... Oh my god. Áno, som tu. Áno. Čo to hovoríš tak ticho, kámo? Veď sa nikto nepočuje dokonca nie. Ja som si ani jednu nevystrelil. Ja som si ani jednu nevystrelil, lebo ty dochneš. Ja som si ani jednu nevystrelil. Čo ste mi nedovolili ani jednu vystreliť? Vy ste zlí, naozaj. Aj. Máme ísť sem. Tak ja už som tu. Dobre. Toto preskočím. A teraz idem tam hore, kde idú všetci. Ináč keby v tejto hre neboli moji spoluhráči, ako čo mi pomáhajú, tak by som... do vajec. Oh shit. Ježiš! Ne. To už bolí. Ja, dobre, takže som mŕtvý. Trošku ma prizabili, ale usmrtili ma, zabili ma, dobre, sme tu a idem sem a nebojím sa, jeden, druhý, nepojom, oh shit, to som veľmi nevychytal, kde je, ja tam nevidím. Aha, on tam strieľa z auta. Aha, OK. Aha, ja to môžem prejsť. OK, rýchlo do domu. Backdoor, rýchlo. A hrám Hello Neighbor. Tak. Rozbijem okienka. OK, ja by som už túto časť nechal do ďalšieho dielu. Keď sa vám táto hra páči, určite nezabudnite túto sériu podporiť lajkom, odberom, ako už som hovoril, a majte sa a čus. Backdoor, poďte, au. A ešte raz poviem, nebudem hrať off screen. Čus.